Drahí bratia a sestry, Lev Nikolajevič Tolstoj raz povedal, hovorí sa, že človek by sa mal hanbiť, keď sa mení. Ale to je nezmysel, pretože človek by sa mal hanbiť, keď sa nezmení. A naozaj v týchto slovách tkvie veľká pravda. Človek to akosi vo svojom podvedomí tuší a túži po zmene. Možno, že aj preto, a tak mnohí si dávajú teraz na začiatku roka nejaké predsavzatia, aby svoj život zmenili. Zmenili ho k lepšiemu. A taká zmena života človeka k lepšiemu nám bola ohlásená v Evanjeliu dnešnej nedele. Začiatok Evanjelia Ježiša Krista. Ježiš Kristus skrze svoje evanjelium ponúka človeku zmenu. Zaiste, všetci dobre viete, že slovo evanjelium znamená dobrú zvesť, ktorá prináša radosť. Avšak lepšie tomuto slovu môžeme porozumieť v porovnaní so slovom zákon, ktorý dáva poznať hranice medzi dobrom a zlom a odsudzuje toho, kto koná zlo. Zákon formuje svedomie, na základe ktorého sa má človek rozhodovať. Nedá nám však odpoveď, prečo by sme mali konať dobro. No evanjelium o Bohu, ktorý ako otec miluje svoje deti, nám ukazuje, prečo má človek konať dobro. Pretože konanie dobra je odpoveďou lásky na Božiu lásku. A tak nás toto dnešné slovo chce uviesť do jednej nádhernej reality, že Boh sa stal človekom, pretože nás mal rád. A chce nám ukázať jedinú možnú cestu k šťastiu, ktorou je on sám. A povoláva nás, aby sme si túto radosnú zvesť, toto evanjelium, nenechali sami pre seba, ale aby sme ho šírili ďalej. A to nie iba cez slova, ale najmä skutkami. Jeden starší pán, ktorý bol celý svoj život ateistom, sa raz rozhodol, že sa pôjde porozprávať s kňazom z mesta, v ktorom žil. Túžil vyriešiť svoj problém s pochopením Ježiša z Nazareta, ktorý bol podľa kresťanov Bohom. Keď prišiel na faru, musel chvíľu čakať, lebo kňaz mal akúsi návštevu. Avšak keď kňaz badal starčeka stať na chodbe, vstal a s úsmevom mu priniesol stoličku. Len čo návšteva odišla, kňaz uviedol starého pána dovnútra a keď sa dozvedel, o čo ide, naširoko sa rozhovoril. Po obsiahlom dialógu sa zo starého ateistu stal veriaci človek, ktorý sa rozhodol, že sa dá pokrstiť. Kňaz spokojný, ale aj trochu prekvapený sa ho spýtal, povedzte mi, ktorý argument z toho dialógu vás tak presvedčil? To gesto, že ste mi priniesli stoličku, aby som nemusel čakať po stojačky, povedal starček. Ako som uviedol v úvode, človek túži po zmene. A tak aj dnešné Božie slovo nás chce povzbudiť k novému začiatku, k novému spôsobu, ako by sme mali ohlasovať evanjelium. Viac ako našimi slovami, ohlasujme ho konaním dobra.